No takže mám to vypísané. Bol som 99 krát pri vode. Z toho som bol 3 krát na súkromáku, 2 krát na pretekoch. Takže na súkromáku som strávil 3 noci, 2 noci, 5, 7 nocí. A na pretekoch som strávil nejaké ďalšie 7 noci. Takže tým 99 ešte plus 14 a to by bol konečný výsledok. No. Ale tak, jak som hovoril, CRK má nejaké 2 strany zapísané cca. Za 99 výchádzok som zobral až 2 ryby. A to nie je ani pre seba, ale pre rodinu. Dá sa to aj rozumnejšie a vidíme sa v ďalšej sezóne znova pri vode a verím, že zás úspešnej a nech sa aj vandarí, same sa to nechytí. V novom roku niečo som si objednal z tému, čo si objednal také vostičky na ryby. Môžete spolu na to pozrieť a potom pôjdeme vypísať spolu rybársky. Za mňa takéto vychytávky na tému, vychytávky však každý myslím, že pozná odtiaľ, ale takýchto milión záražiek si kúpite za pár centov a vydrží vám to porad aj 2 sezóny. Takže tak. Toto asi nebude na ryby, viem, že jednu vec som si neobjednal na ryby. Ale hej, to mala byť taká golá sada. Asi to som si tak doobjednal, to mám približne, ale ja som chcel hlavne rybárske veci ukázať, čo ja mám veľmi rád. Od nich z tému, to si kúpite, tie zase vám to vydrží na milión rokov. Tieto vlastne antitangle. Zobral som si zelenej farbe a tam mám 100 kusov zas za pár korun, euro 2. A vydrží vám to neviem koľko. To neviem čo je. Si nepamätám, čo som si vlastne objednával. Ideme to rýchlo tam čeknúť. Pôjdeme na ten rybársky. Ja som vedavý, koľkokrát som bol pri vode. Ja musím dve vypisovať, keďže aj CRK, takže bude čo robiť. Neviem, či to dali do krabice, a keby to neviem čo. Jaj, to sú ihly. Ihly, neviem, jak to máte vy, ale ja non-stop lámem ihly. Tak som vedavý, aké budú tieto. Je tu milión veľkostí. To vidím tiež, že za chvíľku zlomím. No už kupujem si aj drahé a tie takisto lámem. Nevadí. Bude keď tak do zásoby. Dobre. To by boli veciam, čo došli. Poďme hodiť preč. Poďme sa pozrieť na ten rybársky. Zdraví, koľkokrát som bol pri vode. Sám. Neviem, či je môj, no toto je môj. To je môj. Ideme pozrieť, na koľko tej som strane. Neviem. Začínal som 4, 5, 6, 7, 8, 9 strana. A z toho som bol vlastne 2-krát na súkromáku a 2-krát na pretekoch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takže 12 krát 8. No. Cez to vychádzok asi tam je. 12 krát 8. No vlastne 10, 80, 86. No, tak dosť to vychádzok niečo nad 100, no. Poďme pozrieť na to. CRK, neviem koľkokrát som bola, môžem pozrieť. Máte to tak aj vy, že aj s vami chodia deti k vode. Ja som za to rád, ale však uvidíme, že dokedy to tak bude. Ešte tento rok je soberem rybársky, ale poviem, že za chvíľku už ma s tým pošle do vici, jak sa povie. Hlavne nezabudnite skontrolovať ľudia, či vám platia tieto. Sa zdá, že tento rok mi končí pre rybársky lístok, ktorý treba. Musím to pozrieť, no mala má do 27 a mne končí 26 4.4. Treba musieť si ísť vybaviť nové tento rok. Tak vás potom za to hento nepindajú. A čo hovoríte tento rok na 5 eurové, čo im musíme placiť? No, mala aj na druhej strane. Dala som ňou 12,
12. Takže 33 vychádzok dala som. No. Mali sme nejaké noci. Má jednu kontrolu a ja mám, sa mi zdá, že 4. Raz, 2, 3 kontroly za celý rok. A to som bol niekedy aj týždeň pri vode. Smutné, no. Počkajte, raz, tak neklamem, ešte raz. Minulé sa mi zdá, že som počítal 4. Asi som počítal zle. 2, 3. Hej, no. 3 kontroly, no. Potom, že nám miznú ryby, no. Naša klasicky, asi každý viete, to nejak nemusíme hovoriť. Treba to istú vypísať, kto nevie vlastne názov rybárskeho revíru. Napíšete rybárske číslo a keď ste nebrali ryby, niekto hovorí, že to treba vyškrkávať. Ja to nebudem vyškrkávať, jak čurák celé. Budám takto všade x-ka, alebo im to kašlem. Nech to zase vyškrkajú, nech zase nerobia z nás úplných otrokov, alebo nech to urobia elektronicky. A ináč mi zjedli károro, keď tak môžem povedať. Zobral som za túto sezónu až 2 ryby a to som nezobral ani pre seba. Takže tak, no. Môžeme si aspoň pár stanspov vypadať, ale však myslím, že každý to vie. Treba dať Malý Dunaj som bol. Malý Dunaj 1, 0, 0, 0, teda 0, 3, 7, 0, 1. Klasický bratislavský úsek, ryby som tam nezobral. Treba spočítať, že koľkokrát ste tam boli, ináč je to dosť toto otročina robiť. Ale tak čo už, no, neviem ináč čomu to je dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ty koksu, som dal celkom dosť vychádzok na tom Malom Dunaji, som čakal, že menej. 15, 16, 17, 18, ty koksu. 18, 19, 20. 20 vychádzok na Malom Dunaji, no, to som myslel, že som bol menej krát na tom Malom Dunaji. Takže za mňa celkom dosť. 20 krát na Malom Dunaji. Pôjdeme pozrieť ďalšiu vodu, ktorú máme v poradí. To bude asi Drážďak. 1, 1, 1, 9, 0, 1. Asi Drážďak. Aha. Dražďakos. Tam som bol celkom dosť krát podľa mňa. Jedno škrkovisko vlastne naše. Ču. Pozrieme, koľkokrát sme tam boli. Raz. 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 krát. No. Ja som zobral vlastne 2 ryby, kusy, 2-krát. KG, môže byť 5 kg, dajme tomu. 2 ryby, no, to som vlastne bral. A pre Vianoce hovorím pre rodinu. Dobre, však nebudem to tu s vami celé nejak hento
vypisovať, odpisovať, však to každý myslím, že vie, však kebyže náhodou niekto ešte neviete, tak názov revíru, číslo, akože ono oficiálne sa mi zdá, že by sa to malo takto celé vyškrkať, ale zase hovorím, otroka nech si robia oni niekoho iného a nech sa vám darí ďalšiu sezónu, teda už túto, ja si chcem ísť cez týždeň zobrať rybársky a vidíme sa v ďalších videách a už verím, že už normálnych rybárskych, keďže určite cez víkend sa chystám na ryby niekam. Teším sa a uvidíme, či si dáme prvého kapríka. Minulý rok sa mi to podarilo až neskôr, ale teraz by som bol rád, kebyže si už v januári urobím nejakého kapša. Tak nech sa vám darí. Vidíme sa keď tak. Čau, sáme sa tu nechytiť. Ahoj.